Ahojte milí priatelia alternatívnej komunikácie, ukážeme si dneska jednoduché komunikačné zariadenie Quick Talker, ktoré obsahuje tlačidlá a vieme vložiť rôzne šablóny dovnútra cez tento otvor. Komunikačné zariadenie má rúčku, je jednoduché na prenášanie, vhodné pre autistov alebo starších ľudí alebo kohokoľvek s narušenou komunikačnou schopnosťou, kto potrebuje na zlepšenie porozumenia jednoduché komunikačné zariadenie. Tu sa nahrávajú správy a tu si zvolíme úroveň pre danú šablónu, ktorú používame. Takže ukážeme si, zvolíme si úroveň, máme túto šablónu na úrovni 1 nahranú a teraz budeme sa učiť vyjadriť pocity a potreby. Ahoj. Dieťatko povie: Chcem piť. Nechcem počúvať hudbu. Hej, čiže to je taká základná, jednoduchá pomôcka pre začiatočníkov, odolná